Milí priaznivci zborového spevu, dovolte, aby som vás pozval na mimoriadny koncert Slovenského filharmonického zboru, ktorý sa bude konať 21. februára o 19. hodine v Bratislavskej Redute. V prvej časti koncertu podaní Slovenského filharmonického zboru zaznejú diela Karla Orfa, Antona Brucknera, Bohuslava Martinu a ako vrchol prvej časti zaznie dielo Zdeňka Lukáša Podsta tvúrcu. V diele Karla Orfa bude solistom Martin Mikuš, člen Slovenského filharmonického zboru, v diele Bohuslava Martinu Romance z Pampelišek, členka Slovenského filharmonického zboru Vladimíra Široka a huslový part v diele Podsta tvúrcum bude hrať koncertný majster Slovenskej filharmonie Jozef Horvát za sprievodu Tomáša Nemca. V druhej polovici koncertu sa k nám pridajú tri amatérske telesa, tri amatérske zbory, ktoré zareagovali na výzvu na možnosť zaspievať si so Slovenským filharmonickým zborom. Budú to zbory Tempus z Bratislavy, Cantus z Bratislavy a spevácky zbor mesta Senica Cantilena. Veľmi sa teším, že prvýkrát na pódiu Slovenskej filharmonie bude stať 170 spevákov na jednom pódiu a budú môcť muzicírovať spoločne s členmi Slovenského filharmonického zboru. Zároveň by som vás chcel pozvať na dvojicu koncertov 27. a 28. februára, kedy podaní Slovenského filharmonického zboru odznie dielo Hektora Berlioza Messe Solennelle. Dielo dlho stratené, nakoniec objavené, zrevidované, zaznie pod taktovkou nášho budúceho šéf-dirigenta Daniela Rajskina. Tešíme sa na vašu návštevu.